Ahojte Madridisti, vítam vás v 41. epizóde nášho Hala Madrid podcastu. Po dlhšej dobe sa ozývame v zložení Maťo, Vlado. Chaladi, čaute. Čauko. Čaute. Ahojte. Najmä teda ten druhý Maťo si odbije premiéru v našom podcaste, takže veľmi sa teším, aj keď by sme už spolu niečo nahrali, že Maťo? Tak, tak. Boli sme spoločne hostiami v jednom podcaste. A môžeme ísť rovno na to, chalani. Dlhšie sme neriešili nejaké horúce témy alebo celkovo výkonnosť mužstva. Ja by som práve ňou aj začal. Nemusíme sa vrácať nejakým konkrétnym zápasom, ale aké máte pocity teda z tohto posledného obdobia? Dá sa povedať, že je tam nejaká víťazná šnúra plus prehra s Atletikom. Takže celkovo ľudia opíšte pocity, ako to cítite, ako to vnímate, ako to vidíte. Takže kľudne môžeš začať, Maťo, nový tentokrát. Keďže to nezmeškal, tak začína Matej. Takže na úvod, dobre, poďme na to. Tak, čo sa týka nejakých doterajších výkonov, ja by som to asi rozdelil na také dva pohľady, že či to pozeráme pohľad výsledkovo, alebo či na to pozeráme aj ako tá hra vyzerá a tak ďalej. Čo sa týka výsledkov, tak si myslím, že fakt okrem tej prehry s Atletikom, tak nemôžeme byť nespokojní, lebo tie výsledky sú naozaj že dobré. Len je tam potom to Atletico, čo bol v podstate jeden z mála takých fakt, že silných súperov a ten zápas z našej strany nevyzeral vôbec dobre. Tam s výnimkou možno nejakých 10-15 minút nás Atletico bylo, dá sa podať celý zápas. A zrovna proti Atletico som si myslel, že to bude vyzerať lepšie, nie že nás tým ako Atletico proste bude drtiť. Čiže výsledkov asi tak, toto vidím. No a čo sa týka herne, tak boli tam určite aj horšie zápasy, kedy sme to otáčali v posledných minútach, kedy nás zachraňoval nie jedenkrát Bellingham, ani dvakrát. Takže boli tam aj takéto, ale chvála Bohu, zvládli sme ich, vyhrali sme ich. No a potom určite tam boli aj lepšie zápasy, spomeniem napríklad zápas s Neapolom, čo bol podľa mňa naozaj že jeden z takých najlepších zápasov túto sezónu podľa mňa. Ešte keď aj zoberiem do úvahy, že sme hrali v Neapole, vonku, ťažký super, Liga majstrov, takže tam napríklad som bol aj s tou predvedenou hrou spokojný. No a uvidíme teda, ako sa bude týmu dariť ďalej, ale ako na úvod s tou sezónou asi takto nejako by som to zhrnul, zhodnotil. OK, super. Dal si teda dva zaujímavé pohľady, teda si to rozdelil na ten výsledkový a na ten herný. Vladenko, poď ty kľudne, ako to vidíš ty, ako to vnímaš, ako to cítiš? Tak to je na dlho. Ideme nadávať. Dobre, vypni si reproduktory. S Maťom súhlasíme ako výsledkovosť, nemáme na čo sťažovať. V lige to vyzerá 20-6, tuším, 7 máme skóre, 8 výher, 1 prehra. Ako mohlo byť 9 výher a žiadna prehra, ale keď začal Maťo ohľadne toho zápasu za Atletico Madrid, tak tam jednoznačne zlyhanie je na strane Ancelottiho, nepochopiteľná základná zostava. No aj 5 záložníkmi s Rodrigom v útoku, išli sme hrať na Wanda Metropolitano, kde sa hrá veľmi ťažko a kde vieme dobre, že domáci väčšinou proti silným súperom sa snažia brániť a neviem, čo sme my chceli dokázať s 5 záložníkmi a duplom s tým, že tam bol ešte aj Kroos s Modričom, ktorí sú jasne naučení v tej 4-3-3 rozhadzovať tie dobré lopty práve na tie krídla, ktoré tam bohužiaľ teraz neboli. A takže bola to taká zaslúžená facka o tom, že toto už nech radšej Ancelotti neskúša ani proti slabým, a nie to ešte proti silným tímom. Máte dobre povedal, áno, prišiel prvý silnejší súper, dajme tomu výnimkov ešte aj Neapola, ktorý nás dobre preveril tiež, a prišlo prvé zaváhanie a možno tá realita. Takže voči minulým sezónám je to fajn, že nestrácame zatiaľ body proti slabým tímom v tabulke a hlavne zo začiatku sezóny, čo sme v minulosti pravidelne stratili nejakých v tých prvých 3-4 kolách nejakou remízou alebo prehrou. Teraz je to síce fajn, ale trápime sa herne. Máte to tiež spomenul. Zachraňovanie od Bellingham a góly v posledných minútach, či aj v Liga majstrov proti Uniónu, či v ligách, aj keď áno,
tie posledné 4 zápasy, 12 gólov, 4 sme dostali, alebo 3 sme dostali, čiže priemer nejaké 3 góly na zápas, čo je fajn. Rozstrieľa sa aj Choselu, čo je takisto fajn. Takže momentálne to posledné obdobie je OK. No uvidíme, ako budeme ďalej pokračovať, lebo čaká nás tam teraz o 9 dní Sevilla. Následne ideme do Bragy, do Portugalska a potom ideme zase do Barcelony. Takže teraz prídu 3 ťažké zápasy, 3 ťažké previerky a ja som osobne zvedavý, ako to Ancelotti chce poskladať. Ja len verím, že nebude špekulovať s 5 záložníkmi, lebo to sme videli, že na to sme nie, že není vôbec pripravený, ale to vôbec nevieme hrať. Takže asi takto, no. OK, ja iba dodám, že neviem, prečo v tých veľkých zápasoch potrebuje experimentovať Ancelotti, lebo už aj bolo to v minulej sezóne, ak sa nemýlim, aj v tom El Clásico, ktoré sme prehrali, keď hral Modrič na falošnej devine. Hej, že tiež taký hokus pokus, ktorý nevyšiel. A áno, súhlasím s tým v podstate. Maťo, kľudne povedz aj ty, že čo si myslíš teda o tej aktuálnej predbiehajúcej sezóne. Ja mám na to podobný názor ako chalani. Sú tam dobré veci, ale sú tam zlé veci. Aj to, čo Vlado vravil, tie zápasy, ktoré sme otáčali, proste ako keby sme si ešte nevedeli to stretnutie 90 minút postrážiť a hlavne tie úvody nám išli veľmi zle. My sme tam, myslím, že 5 gólov sme dostali pre 10 minútovke alebo pre 12 minútovke a proste potom sa ten super zatiahne a to je už také klišé, nielen pre Real Madrid, ale pre podobné týmy, že keď inkasujú ako prvé, tak proste musia dobíjať tú defenzívu a tam, keď sa tí hráči naskladajú, tak je to niekedy veľmi ťažké a sme možno zvyknutí na to otáčanie tých výsledkov, takže je to pravidelne, ale po rozhodujúcej chvíli sa nám to môže vypomstiť. Takže ja si myslím, že tomu sú ešte musí pracovať viac na tom, aby dokázalo tie, hlavne tie zápasy s tými jednoduchšími úvodzovkami, jednoduchšími supermi zvládať počas tých celých 90 minút. To nemôžeme každé kolo prehrať 1-0 a potom na konci 95. minúte otočiť to na 2-1, hej, alebo teda 1-0, ako bolo proti Uniónu, čo by bola tiež akože dosť výrazná strata bodov. Takže toto je to, ale ja to možno trošku pripisujem aj tomu novému hernému systému, v ktorom sú dobré momenty, ale proste, že sa na to tí hráči keby potrebovali zvyknúť. Súhlasím úplne s tým, že Modrič a Kroos sa v tom nejako nenašli zatiaľ. Hlavne teda Luka Modrič si myslím, že tejto sezóne zaostáva za tými svojimi výkonmi a akože nejdem sa vyhovárať na vek, lebo on to stále má, len podľa mňa je to tým skôr tým systémom, že mu to tak nesadlo úplne. No a sú tu dobré momenty, to sú, ako chalani vraveli, tie body. Vlastne sme prehrali len s Atletico Madrid, aj ten zápas, aj s tým súhlasím, že vlastne experimentoval Carlo opäť, ale myslím si, že kľúčové tam boli individuálne chyby, bohužiaľ Alabu a celkovo stoperov, lebo vlastne, neviem, či všetky tri, nech sa povedal, lebo za minimálne 2 góly boli po Alabovej chybe. Čiže to boli také, proste by som povedal, že chyba jednotlivca, čo sa proste bohužiaľ nabalilo v jednom zápase viackrát a to bolo možno také kľúčové. Mali sme tam aj dobré momenty, ale je dobré, že to na začiatku sezóny, že stále máme dosť priestoru získavať tie body, dohnať prípadné málko, ktoré našťastie nemáme. A keď sa na to pozrieme v globále, čisto na výsledky, tak môže byť spokojný, ale nemôžeme hazardovať s tou hrou. Takto do konca sezóny musí proste prísť nejaké zlepšenie v nadchádzajúcich týždňoch. Áno, určite jedným zo superlatívov tej celkovej formy je aj to, že netreba zabúdať na to, že o akých hráčov sme prišli tesne pred sezónou, hej, hráčov z základnej zostavy, ako je Militao, Courtois a dosť značnú časť sme nemali ani Vinio. A aj na základe takýchto troch kľúčových hráčov sme ako keby dokázali uhrať to, čo sme uhrali. Čiže sme prví na prvom mieste aj v Lige majstrov, aj v La Lige, takže akože fakt čísla, podľa čísiel, keď ideme, tak je to fajn. Je tu ale, už ako ste aj vychalani naznačili, je tu ale pár takých negatív. Niektoré sme už povedali, ale napríklad jednému, z ktorému sme sa nevenovali, dajme tomu Rodrigo. Nehovorím, že herne je nejak úplne, že zle, ale jednoducho gólovo mu to nepadá. Že, čo si myslíš, Maťo? Ten, ktorý nezmeškal, že čo si myslíš, čo chýba tomu Rodrigovi, alebo čo by pomohlo k tomu, aby sa tá situácia zmenila? Že, mohli sme vidieť teraz v posledných zápasoch, že Karlovo už posadil na lavičku a skôr preferuje toho Choseluho, ktorému to strieľa, ako to už Vládko povedal, ale že ako vidíš, alebo ako vnímaš ty situáciu s Rodrigom? No,
Tak to, keď sa začalo vlastne rozmýšľať o tom prechode na ten diamant a na tých dvoch vpredu, tak som si myslel, že áno, že toto bude práve pre Rodriga proste taký ten ideálny post, že v podstate nebude, ako ja nechcem hovoriť, že na krydle je zlý, to určite nie, len bolo vidno aj, že keď má taký ten, nazvime to, voľnejší pohyb, že mu to dosť vyhovuje. To som si tak myslel, že keď bude v tom diamante, že by mu to mohlo vyhovovať. No a zo začiatku to vyzeralo aj celkom fajn v tej príprave a tak ďalej, ale čo je podľa mňa pri Rodrigovi taký veľký problém je, že on, aspoň teda zatiaľ, nedokáže ustať ten tlak, že keď má byť tá hlavná ofenzívna hviezda, čo si povedzme na rovinu asi bol, keď sa zranil Viny. Nenapadá ma nikto iný, kto bol taký, že OK, poďme to hrať na neho, alebo poďme to v útoku. Nemáš veľa na výber. No, však, preto ťa asi napadne nikto iný. Však to, ako jasné, je tam Choselu, čo ako ja som čakal, že proste bude to taký fakt, že dobrý super sub, že dá tam možno tých 10 gólov prevažne z lavičky, keď bude naskakovať v lige, ale to, čo zatiaľ predvádza, tak ma veľmi prekvapil pozitívne, takže ja som aj teraz za to rád, že teda aj v základe, aj keď to teda není typovo hráč, ktorý by možno v reále pred pár rokmi vôbec hral, nie to ešte v základe. Takže som bol celkom aj príjemne prekvapený z tej zmeny a z toho, že mu to celkom ide. No a čo by Rodrigovi mohlo pomôcť, tak paradoxne ja si myslím, že mu môže pomôcť práve to, že si chvíľu posedí na tej lavičke, že tam teraz Choselu bude mať viacej toho priestoru a že bude teda opäť tá hlavná tiaž, alebo že teda všetci budú viac už čakať aj od toho Viniho a tak ďalej, a že on bude mať možno trošku menej pozornosti, a keď už pôjde buď z lavičky, alebo proti nejakému slabšiemu superovi dá 2-3 góly, tak môže sa znova vrátiť do tej svojej, nazvime to, minuloročnej formy. A toto si myslím, že postupne, keď bude dostať znova priestor, tak to bude fajn, len asi nezvláda aspoň teda zatiaľ tú hlavnú rolu, keď má byť. A možno keby sa to, ako ja to nechcem, aby sa to vracelo po také krátke dobe na krídla, keď už sa začali učiť na ten nový systém, ale možno by mu to pomohlo. To ma tak ešte napadlo, ale skôr si myslím, že nech teda dostať teraz viac skôr minúty z tej lavičky a postupne, ak teda bude dávať už góly, tak potom zase naspäť do základu, ale krátka, nech to zhrniem, tak asi najväčší problém v tom, že neuniesol to, že má byť on tá hlavná hviezda. No, ako určite súhlasím s tebou, lebo ak ma pamäť neklame a v minulosti, keď sa vyskytlo nejaké zranenie Benzema alebo niečo podobné, on ho tam suploval na tom hrote, tak tiež to nebolo vždy také ideálne, že tiež tam sa potom niesla nejaká vlna kritiky, že mu to nestrelalo a tak ďalej. A z časti teraz môže byť aj taký problém, že mu možno chýbal ten Vini, ako taká podpora možno aj psychická, predsa tí chalani proste v odzvokách vyrastali spolu, boli spolu v repre a tak ďalej. Ale áno, no, verím, že sa to napraví, že sa rozstriela a bude to mať potom aj Ancelotti ťažšie s tým výberom, keď bude taká dobrá konkurencia medzi práve Choselom a Rodrigom, aj keď ja osobne som si nemyslel pred sezónou, že by to mala byť nejaká až takáto konkurencia tento Choselu. Nechcem ho nejak podceňovať, ako v tej La Ligue, proste brutálny, tam vidno, že to sú x-ročné skúsenosti a proste je to dravec, je to strelec v tej 16-ke. Ale popravde som bol presvedčený o tom, že ten Rodrigo proste si tú pozíciu obhají a v tom našlapanom trende, ktorý mal z minulých sezón, kde bol rozhodujúci najmä v Lige majstrov, ale zatiaľ sa tak ako keby nestalo. No. Dobre, poďme trošku aj k stredu pola. Vladenko, aký je pre teba taký ideálny stred pola po tom, čo sme videli už nejaké tie zápasy, že čo je pre teba také ideálne, alebo ako by si to ty staval? PD Tchouaméni, Kamavinga, Bellingham v prípade Diamantu, pred nimi Viní, Choselu. Neviem prečo, neskúsi Carlo to, čo sme hrali doteraz, aj keď možno si myslím, že viem prečo, lebo niečo najviac absentuje je to, že aj keď by sme hrali tú 4-3-3, tak Choselu není stredný útočník. Čiže on nebude vedieť ťahať tých stredných obrancov viac do hĺbky pola, aby vytváral priestor krídlam. Takže aj keby chcel prejsť na 4-3-3, ja som sa pohrával v myšlienkou, keď som si nejak písal poznámky k podcastu a rozmýšľal som nad vecami, tak ja by som teraz surovo posadil Rodriga dole.
z dvojice Kroos Modrič by som zapájal jedného častejšie do zálohy a Valverdeho by som posunul na to práve krídlo a skúsil by som takú tú voľbu, že Tchouaméni, alebo napríklad Tchouaméni, Kamavinga, Bellingham a v útoku Vini, Joselu a Valverde a s tým, že teda by hral takého toho spätného pravé krídlo s tým záložníkom box to box, jak Valverde hrával. Aj keď som na to nadával minulý rok, ja nepáčil sa mi na tej pozícii, ale keď si pozrieš štatistiky, tak Rodrigo tam mal, tuším, minulý rok 9 gólov a 8 asistencií a Fede mal 10 gólov a 4 asistencie, čiže tam je rozdiel nejakých 4 bodoch. V góloch ani nejako v asistenciách. A teraz sa kladie otázka, či chceš mať mladého nádejného hráča, ktorý bol na takej istej pozícii ako Vinicius, ale vidíme, že Vinicius ho preskočil milovými krokmi a Rodrigo posledné 2 roky stagnuje na jednej pozícii. Takže toto je pre mňa asi taký jasný signál, že taká rečnická otázka je pre ľudí, čo nás budú počúvať, že či není toto maximum, čo môžeme od Rodriga očakávať. A toto by malo to vedenie tým pádom zasiahnuť a rozmýšľať o tej budúcnosti, pretože bez top hráčov, ako bol Benzema, Vinicius, ťahu není. A s top hráčmi rozhodol nám Ligu majstrov v jednej z najslabších našich sezón, bol pri dôležitých momentoch, ale bol pri dôležitých momentoch, keď tam boli ťahuni a bol tam Vinicius, Benzema, čiže zapadal do tej koncepcie. To je presne to, že čo od neho očakávame. Či potrebuje mať on vedľa seba dve hviezdy, aby popri ní v kľude kráčal, občas niekde vystrelil v nejakých momentoch a držal si tu nejakú svoju maximálnu možnú výkonnosť a bude nám to stačiť a budeme s tým spokojní, alebo chceme od neho, aby bol na takej istej úrovni ako Viny a mali sme obidve tie krídla, pretože aj počas zápasov, ja som si to všimol, aj minulý rok, keď sme hrali na 4-3-3, ešte teda s Benzemom a teda po krajoch Viny Rodrigo, tak 70% útokov nám išlo po ľavej strane. Veľmi málo sme chodili cez tú pravú stranu a jednoducho na toto sa ti superi naučia. Potom sme videli, že Viny bol často faulovaný, že jednoducho cez tú ľavú stranu už to išlo ťažko. Občas sme to hodili cez pravú, áno, Rodrigo niečo vymyslel, mal tam tých 8 asistencií, padol cez to gól. Ale pre mňa je to pre pravé krídlo veľmi málo. Keď si to porovnáš s takým Dembelem z Barcelony, ten mal vtedy 22 či koľko, vieš, to bol, nedával góly, ale bol maximálne v asistenciách. Čiže ja skôr na to pozerám z toho hľadiska, že čo s ním ďalej a či to vôbec má význam ho nejakým spôsobom ešte držať a či by sme nemali dať šancu napríklad Brahimovi, ktorý sa ukázal aspoň v tom minime, vyťažil maximum pre mňa. A potom, čo sme chceli načať tú tému, tak to bol Kubo. Pretože vidíme, že jednoducho ten hráč, ktorý pre nás bol veľký talent a mne sa veľmi páčil, takisto ako aj Brahim, tak vidíme, že ukazuje, že na to má, aby hral za taký klub ako je Real Madrid. Takže toto som chcel len teda, čo sa týka Rodriga a ten stred pola, aby som sa vrátil k tej otázke, tak hej, tam pre mňa, ak budeme hrať na štyroch záložníkov, ten diamant, tak myslím si, že tam to je jasné, bez Krosa, bez Modriča, ja som s tým úplne v pohode, mne sa to páči, Tchouaméni je stabilný teraz na defenzívnom, má už aj rozohrávku. Častokrát sme tam videli práve tú kombináciu, že obišiel tých dvoch záložníkov vedľa seba, išla priama na hrávka, alebo spravil hráča, išla priama na Bellinghama, ktorý opäť, čo som si všimol, viacej inklinuje ťahať útoky po ľavej strane, kde mal Viniho. Takže to je tiež taký odkaz toho, že není to až také rôznorodé, ako to bolo pri tej 4-3-3, kedy tí záložníci nahrávali do tých krídel a striedali tie týkadla. Takže dá sa aj na to teoreticky zvyknúť. Ale myslím si, že tá doba Modriča s Krosom, tu by sme už mali pomyselne na to zabudnúť a možno uvažovať do budúcnosti, že budeme potrebovať ešte jedného, minimálne nejakého mladého šikovného hráča, ktorý bude, alebo teda dvoch suplovať. Aj práve na tej defenzívnej pozícii, lebo však Tchouaméni nemôže odohrať toľko zápasov, alebo teda mohol by, ale bude tam treba ešte nejakú tú rotáciu a postupne už s týmito hráčmi nepočítať. Takže to je pre mňa jasná štvorka, ktorá by mala nastupovať celý rok. Ako Tchouaméni by mal zástupcu v podobe Kamavingu, len ten sa nám zase začal posúvať na ľavú stranu obrany. Jo. Maťo, ako vidíš ty tú ľavú stranu obrany? Videli sme tam všelijaké pokusy, najskôr sme tam začali s Franom Garciom,
Potom z časti začal teda hrávať Mendy, ktorý bol dlho zranený. No a posledné dva zápasy, ak sa nemýlim, dva asi to boli, opäť Kamavinga, čo sa vlastne opakuje po minulé sezóne, že sú to dobré ťahy, alebo ako to ty vnímaš teda túto hlavu stranu? Neviem, no mne sa ten Fran celkom páčil, ja som ho práve, že bol som prekvapený, že sa takto rozhodol, ako priznám sa, že možno mi unikla taká informácia, ale nebol zranený. Nie. Takže preto ma to ešte viac prekvapilo, že vlastne ostade stiahol, akože jasné, keď máme tri zápasy priebehu týždňa, že víkend, útorok, víkend, tak jeden zápas, keď tam prehodí Mendyho, alebo možno aj toho Kamavingu, ak teda ešte Mendy nie je k dispozícii, tak to chápem, ale no vlastne Fran García už viac zápasov nehral v základnej zostave a podľa mňa nebol zlý, veď malé asistencie smerom dozadu, nerobil nejaké veľké chyby. Už dosť to, že nám tí stopery začali vypadávať a ešte takto rozbijeme tú obranu. A to Kamavinga aj tam bol tam zvyknutý hrávať, aj keď to nebolo úplne ono v tých väčších zápasoch. Úplne poviem, že som bol z toho prekvapený. No ako ja by som, keď tam máme dvoch hráčov, ktorí keď sú zdraví, môžu tam zahrať, aby som tam Kamavingu netlačil. Kamavinga je, vieme, že je využiteľný hlavne v strede pola a na tej šeske je výborný, ale čo máme, nie je tam tejto silenie fakt, že je perfektný. Ten jeden rok, aj keď tá minulá sezóna možno nebola úplne ideálna, že hneď do toho nenaskočil, tak mu to veľmi pomohlo, ako vidíme jeho výkony. Podľa mňa z určitého hľadiska je možno náš najlepší hráč do terajšom priebehu sezóny. A určite jeden z najlepších, podľa toho, ako sa na to pozeráme, či teda riešime iba tú ofenzívu, alebo riešime celkový prenos pre tým, ale čo máme hrá výborné v tejto sezóne. A Kamavingovi proste viac sedí tá rola v strede pola, či už je to na tej šeske, alebo ako Vlado vravel potom v tom diamante na tej ľavej strane. Takže ja by som absolútne pri dvojici Garcia a Mendy, v prípade, že sú obidva zdraví, neslačil Kamavingu na tú ľavú stranu obrany. OK, a čo sa týka tej dvojky, že Fran García a Mendy, tak vyšlo mi z toho, že by si toho Frana preferoval? Momentálne áno. Čo som videl na začiatku sezóny, možno ako Mendy nehral ideálne, už teda tá posledná sezóna, aj tá predtým bola taká, mal tam zdravotné problémy. Fran, ako som vravil o tom poslednom podcaste pred 59 dňami, alebo 8 hodinami, tak mi YouTube napísal. Fran mi pripomína Carvajala v tých začiatkoch v Reale, kedy proste prišiel a odbehal tam tých okolo 20 km, dobre, že nie, a po zápase si podľa mňa ešte desiatku išiel dať, mal kde brať tie sily. Takže proste na ňom je vidno, že si váži tú šancu hrať za Real Madrid, na ňom vidno, čo to znamená, a naozaj nepustí žiadny ten súboj. Neviem, že môže byť tak dobrý ako Carvajal, alebo že bude ako Carvajal na lepšej forme, ale má na to našľapnuté. No tam, ja si myslím, že ten dôvod, ktorý je, že prečo Fran začal sedieť, je síce áno, nabehal kvantum, je rýchly, fakt, že dobré, ale dosť tam spravil, ak som ja dobre počítal, tak 3 góly išli cez neho po fatálnej chybe. Netreba na to zabúdať, bolo to v tých prvých zápasoch. Klamal by som, keby teraz poviem konkrétne týmy, proti ktorým to bolo, ale jednoducho on spravil fakt, že fatálne chyby. A potom z časti si to vykompenzoval tou útočnou hrou, kde tam potom aj asistoval, proste posiela presné centre, to zase treba uznať, že výborné centruje, čo tiež už od čias prime timeu Marcela a Carvajala sme dávno nevideli. Ale proste ešte tam má ako keby tie rezervy. Ja si myslím, že toto je presne ten dôvod, prečo Carlo Ancelotti posadil na lavičku. Aj keď nehovorím, že je to správne rozhodnutie, lebo práve, že ten hráč musí hrať na to, aby dokázal, že proste je hodný toho Realu Madrid a že je hodný tej pozície ľavého obrancu. Lebo tiež opäť, ak si spomeniem na to, že čo som si tak hovoril, dajme tomu predsezónou, tak na toho Frana som sa aj brutálne tešil. A hovorím, že potom mi to ako keby tak trošku, nie že som sklamaný z neho, ale proste sa to tak prelínalo, že aj dobré, aj zlé. Hej, že proste v tej útočnej hre fajn. Môžem to prirovnať k tomu Mendymu, dajme tomu, hej, že tiež on to má naopak, že Mendy je zase v tej obrane perfektný, že cez neho málo kedy, naša štatistika, keď aj po XY zápasoch, ktoré odohral za Real, vyšla, že jeho asi 5-krát urobil hráč za celé to obdobie, vieš.
keby sa proste spojili tí dvaja, že tú ofenzívu teda z Frana Garciu a defenzívu z Mendyho, tak by sme mali ideálneho hráča, ale momentálne to tak nie je. No a ešte samozrejme otázne aj ten Mendy, že ako sa rozohrá, však videli sme jeden, dva zápasíky, pár minút a neviem ešte, že čo si o ňom myslieť ako keby. No ale už sa začína potom objavovať aj také alternatívne meno Alfonso Davies, keďže ten je dosť reálny budúce leto, keďže jemu síce končí zmluva až 2025, ale práve to sú najlepšie pozície pre kluby, keď má rok do konca zmluvy, keďže budú mať lepšiu vyjednávaciu pozíciu a vieme, že ten Alfonso Davies ešte nepredĺžil zmluvu, takže to môže byť taká alternatíva. Ale poďme ešte teda k tej obrane. Maťo, vlastne hovorí sa, teraz objavili správy, že Militao by teoreticky mohol byť pripravený na vyraďovačku Ligy majstrov, teoreticky, hej, to ešte nevieme nejak zaručenia, ale však začínajú sa takéto správy objavovať. A vieme, že nás čaká ešte zimné prestupové obdobie, že podľa teba je taká potreba priviesť nejakého obrancu, keďže pozrieme sa aj teraz, v akej sme situácii, Alaba bol zranený, na čo sa nezmyselne vykartoval, bol tam proste iba jedine taký záložník, ktorý bol, teda záložník obranca, bol Rudiger, hej, stredný, a videli sme, že musel suplovať už aj Tchouameni na poste stopera. Čiže išiel by si v zimnom prestupovom období na to, že by si priviedol nejakého stredného obrancu? Mňa sa pýtaš teraz, hej? Áno. Okay. Dobre, takto. Ja by som to zobral znova s takými dvomi smermi. Myslím si, že jeden sa bude páčiť veľmi Vladovi. Že v podstate teraz predtým... Ísť do akadémie. Presne tak. Teraz vidíš, vlastne... ako ťa poslám? Teraz pred tým zápasom, kedy vlastne Tchouameni mali ísť na stopera, sa aj dosť špekulovalo o jednom mladíkovi. Prepáčte mi, vypadlo mi to meno. Teraz. Rafa Marín. O, nie, počkaj, to bol... Marvel, nie? Cario? Carillo? Cario, áno, on aj bol v nominácii, áno. Hej, tak o ňom sa došpekulovalo, tak som si vral, že poďme ho tam dať, že však nemáme čo stratiť, že Tchouameni má fakt, že skvelú sezonu, tak nehra na tom svojom posede fakt skvelý a nech nezasahujeme do tej obrany ešte viac. Áno, je tam možno minusové, je to z akadémie, není skúsený, nemá možno také kvality, ale vral som si fakt, že čo môžeme stratiť, bude dobrý, osvedčí sa, bude u nás aj naďalej. A toto je práve ten jeden pohľad, že ak by sa on osvedčil, dobre, ja nevrám teraz, že bude na úrovni Milita za pol roka, hej, lebo však to tiež by chcelo čas, ale myslím si, že pokiaľ by sa osvedčil, tak by tam fakt nebola nejaká vyloženie nutnosť kupovať toho obrancu. Predsa aj ten Alaba sa vráti, na čo sa potom vráti, až myslím si, že by sa to do konca toho roka, alebo dajme tomu do tej Ligy majstrov, ak by sa teda Eder vrátil nejako skôr a vedel by už normálne fungovať, lebo tak vieme, že po týchto vážnych zraneniach to býva všelijaké, že niektorým hráčom to fakt, že dá sa povedať skoro ukončí kariéru a niektorí sa vedia vrátiť. Takže myslím si, že by to mohlo byť fajn a preto, keďže máme ešte nejaký október, určite by som mu dal proste tie šance, nech sa ukáže a podľa toho by som sa potom rozhodoval v tom januári. Ak by sa ukázalo, že je fakt moc slabý, alebo že na to nemá, OK, poďme niekoho kúpiť, len to v januári sa ťažko kupujú hráči. A ak by sa ukázal fakt, že v dobrom svetle, tak som zase toho názoru, že OK, môžeme, ale nie je to zase taká nutnosť, ako to je podľa mňa teraz. Čiže asi taká vec. A ešte jedna vec, ku ktorej som sa chcel vyjadriť len tak v krátkosti, keď Vlado hovoril o tej zálohe, že Kroos a Modrič, tak s ním úplne súhlasím. A vrál o tom, že nejaký jeden alebo dva hráči mladí by sa mohli priviesť, tak tiež máme riešenie v akadémii Nikopaz. Takže, okay. Takže k týmto témam toľko to za mňa na teraz. Áno, za mňa ako tiež v tej akadémii je viac zvučnejších mien, aj keď ideme do tých nižších vekových kategórií, ako dajme tomu aj U17 a U19, sú tam veľmi zaujímavé mená. Ale vieme, ako to v našom klube chodí, takže veľmi opatrne s touto témou. No, toto, ale trošku verím v to, že po sezóne dojde Šabi a myslím si, že ten by tým mladým mohol dávať priestor dosť. Mm-hmm, OK, to je tiež zaujímavý názor, lebo tiež ešte nevieme, čo bude v budúcej sezóne, či bude Ancelotti, alebo bude niekto iný. A Šabi Alonso, ako vidíme, ako sa darí v Bundesliga, je to celkom brutalitka.
Dobre, Vladenko, ty ako vidíš situáciu teda v tej obrane, čo ten zimný prestupový trh, alebo tiež si toho názoru, že vyťahnu teda chalanov z akadémie? Ja súhlasím s tým, čo povedal Matej. Mala by to byť v takom klube, ako je Real Madrid Automatika. By sa nemalo vôbec ani riešiť to, že či kúpime niekoho a podobne, ale automaticky siahnuť do tých nižších, do tých akademických radov, ak by som to mal takto nazvať, pretože sa budem opakovať, ako som sa opakoval kopec podcastov, my sme není. Ja neviem, Union Berlin, Bundesliga, alebo je to bez urážky, alebo Lille vo Francúzsku, my sme Real Madrid. Najlepší, najväčší klub na celom svete a tomu je prispôsobovaná tá celá hierarchia, to fungovanie tých mládežníckych akadémií. Pre niečo si myslím, že to Bčko máme, pre niečo tam tých mladých hráčov, ktorých sa nakupujú. Cez Bčko prešiel Vinicius, keď sa kúpil, je tam teraz Vini Tobias na pravej obrane. Vieš, pre niečo tam tí hráči chodia, či už len na rozohrávku, alebo keď sa tam kupujú mladé talenty a myslím si, že na to by klub mal prihliadať a mal by automaticky loviť v týchto radách, ak sa stane takáto situácia, aká sa stala. Ja sa budem zás opakovať, že ja som to hovoril a hovoril som to v máji alebo v júni, keď sme natáčali podcast, že s takouto obranou je samovražda ísť do novej sezóny. Tak jak som rok predtým hovoril, že s Benzemom to bude samovražda, je to isté. Zranili sa nám dvaja hráči, čo som nechcel a nepredpokladal. Ja som skôr myslel z toho vyťaženia tých hráčov a nechali sme si, dá sa povedať, Nača ako štvrtého hráča na úkor toho, aby sme tam mali nejaký mladý talent, alebo aby sme možno kúpili mladý talent a do budúcna mu dali priestor, keď už nedávame priestor hráčom z akadémie. Takže toto bol opäť taký strategický krok, alebo 10 krokov vedľa. A takisto, jak mi zarezonoval Carillo ako zvučné meno z kasty, tak je tam aj Marvel. Ten má 21 rokov. Niektorých tých zostrihov, čo som si stihol pozrieť, tak je celkom rýchly, je dosť fyzicky zdatný. A takisto hráva. Takže určite by som bol za to, aby sme vyťahli jedného z týchto dvoch hráčov a dali mu v najbližších zápasoch priestor. Prípadne teda siahli po hráčoch, ktorí ako je Rafa Marin, ktorý odišiel, myslím si, že do Talianska, či kam. A tiež tam máme sa mi zdá nejaké predkupné právo. Takže možno zhodnotiť jeho pôsobenie, prípadne sa pri najhoršom obhliadnúť, ale ozaj by to musel byť nejaký mladý hráč, v ktorom by sme videli potenciál, tak ako sme videli napríklad pri Varanovi, ako videl Mourinho, alebo respektíve Zidane. Takže takéto niečo by som skôr predpokladal, ale 95% je to zobratie nejakého jedného, dvoch hráčov z akadémie. Pretože Castilla má tuším 11 obrancov, sa mi zdá na súpiske, takže tam má kto hrať. A keď sa tu pôjdeme, tak ako minulý rok som počúval tie názory, s ktorými si ja vôbec nejdem a vytáčalo ma to tak, že Castilla bojuje o postup a Castilla tam potrebuje hráčov a podobne, to je čistá pičovina, to sa vôbec neťahajme. A tým je brand, a tým je to, čo ti vytvára hodnotu a tým potrebuje mať výsledky, nie nejaká Castilla, ktorá keď postupí do druhej ligy na ďalší rok tam dostane 22. miesto a pôjde zase naspäť do tretej, takže tam je to pre mňa automaticky vyriešené. No, možno tam išlo o prestíž toho Raula, že chcel ukázať, hej, že vyťahne tú Castillu. Ako to, ja to nejdem obhajovať, ale boli tam tieto záujmy. Ako to proste išlo tam o to, to bolo aj viditeľné, že prečo sa s tým pracovalo tak, ako sa pracovalo. V podstate podobná situácia je aj v útoku, že nie je to tam úplne ideálne. Hej, že trošku sme to ako keby z časti zalepili tým Koselom takým dočasným riešením na jednu sezónu. Maťo, ako to vidíš, zase tiež tá istá otázka, len v podobe útoku, že ísť teda v zimnom prestupovom, počas zimného prestupového trhu na nejakú posilu, alebo ako by si to riešil, či stačí to proste takto, že mať zdravých dvoch Brazílčanov a Joselu ako keby v zálohe, alebo možno ten Rodrigo bude v zálohe, ja neviem, ako sa to vyvinie ešte samozrejme. Ja, tam je ten problém, ako aj Matej hovoril pri tej obrane, že to januárové prestupové obdobie je také špecifické a v podstate neviem teraz, či sme schopní v januári získať hráča, ktorého by sme vedeli nasadiť hneď zo základnej zostavy. Aj akože tých z prípadných mien, ktoré sa spomínajú, je dosť. Viem, že čítal som na Hala Madrid, že Santiago Jiménez by teda chcel hrať za Real, čo by nemuselo byť zle, stále má 22 rokov, dáva góly. Mne sa veľmi páči Julian Alvarez, škoda, že
minulosti, keď bol na skúške v Reále, tak to bol nejakým tým voltám legionárov, či ako to bolo, nevyšlo. Bo trenera naozaj výborné. Ale čo sa týka januára, tak ja si osobne nemyslím, že Real bude kupovať útočníka. Dovtedy ešte ostáva dosť času. Uvidíme, ako aj ten Rodrigo, či sa chytí, či sa nechytí. Ak sa nechytí, tak to samozrejme bude problém a bude stagnovať v tých výkonoch, ktoré podáva doteraz, ale takým šťastím, nešťastí je Joselu, ktorý hrá naozaj veľmi dobre. A nie je to len, čo sa týka gólov, ale naozaj vie si tú loptu pokryť vpredu, vie podržať tú loptu, vie zakončovať a aj s neho cítiť, že proste za ten Real chce hrať a nechá na ihrisku všetko. Aj keď to nie je hráč, ktorý je typický pre Real Madrid, nie je to žiadna nejaká veľká hviezda, tak v tejto situácii si myslím, že pre nás bude úplne kľúčovým v celej sezóne. Lebo videli sme to, keď chýbal Vini, tak proste pomimo Bellinghama, ktorý strieľal goly, tak z tých útočníkov sa presadil iba Joselu a tie goly boli dôležité. Takže je to otázne a bude záležať aj o tej formy. No. Ten Rodrigo sa buď preberie, alebo sa to bude musieť veľte riešiť, ale neviem si ja momentálne predstaviť situáciu, že v januári by sme vedeli získať hráča do základnej zostavy do útoku. U mňa ešte rezonuje jedno meno. Viktor Osimhen, ktorý mal kauzu s TikTok videjkom a celý mi to príde také nafuknuté, že či to nerobil tak na silu, že chce z toho Neapola preč, lebo neviem, proste však vieme na tom TikToku, že aký obsah ide, hej, taký sarkastický, taký posmešný a tak ďalej, a mne to príde, ako keby ten Osimhen sa chytil tej prvej šance, ktorú v úvodzovkách ako keby ten Neapol pokazil a zrazu tu bola veľká kauza, no, čo sa otvorene k tomu vyjadril aj klub, aj Osimhenov, nejaký právnik alebo zástupca. Či celkom zaujímavé, ako či to trošku tak nenafúkol, lebo však vieme, že on tam má ešte zmluvu a aj toto leto, keď prichádzali ponuky, však sám klub to aj v tom oficiálnom vyjadrení potvrdil, že odmietali každú jednu ponuku, ktorá na neho prišla. Čiže nebola jedna a neboli podľa mňa ani dve, takže tie ponuky tam chodili. Len hovorím, že on, mne to príde, ako keby on aj chcel odísť, lebo sa chytil, hovorím, tejto šance, takže to bolo všade. Že každý to počul o tom, každý to videl, každý o tom vie. Ako nehovorím o tom, že si chce vydúpať prestup práve do Reálu, ale myslím, že takýto útočník by sa nám jednoznačne hodil. Jak by som mohol k tomu, tak ja mám na tú situáciu so Simeonom trošku iný názor ako ty, Marek. Lebo jasné, pokiaľ by to spravila nejaká bežná fanúšikovská stránka, tak asi sa nad tým pousmeje, ono. Ale tam ide práve podľa mňa o to, že to spravil práve jeho klub. Keď si predstavím podobnú situáciu, že by niečo takéto dal Real na Viniciusa, no nebolo by mi to dvakrát príjemné a nevravím, že by som sa zachoval, alebo ja keby som bol ten Vinicius, dajme tomu, neviem, že by som sa zachoval podobne alebo rovnako, ale tiež by mi to asi nebolo jedno, ako keby to dal, vieš, nejaký proste náhodný účet, ktorý pomaly ja nepoznám, ale keď to dá vlastný klub, tak si myslím, že to mohlo dosť zarezonovať. Ale tak vyzerá, že už to je asi všetko v poriadku, keďže už aj hráva a tak ďalej. No a Osimhen si myslím, že by mohol... Už aj penaltu kopal odtedy. Áno, áno. A myslím, že ju ale zase nedal, ak sa nemýlim. Premenil je to. Ale to má možno... Hej, či premenil? Zdá, že premenil, áno. Teraz nie som si istý, ale mi sa zdá, že premenil. Hej. No, ako nie som si istý, akože to, že ju kopol som zachytil, len už si nepamätám, že či ju dal alebo nie. A si myslím, že by to teda mohlo byť fajn, ale tiež moc neverím tomu, že by Real kupoval v zime útočníka, lebo myslím si, že Perez je stále zahladený do Mbappého. Neviem teda dokedy, ale myslím si, že stále je do ňa zahladený a ten proste neviem, čo by sa muselo stať, aby kúpil niekoho iného. No a čo sa týka tých ponúk za Neapol, tak to je tiež vec, ktorú neviem si presne, na aké sume by sme sa ako Real vedeli s Neapolom dohodnúť, lebo počúval som aj včera alebo predčerom, to bolo, neviem teraz, podcast s agentom Stana Lobotku a ten okrem iného vravel práve o tom, že Neapol odmietol 280 miliónov za Osimhena v lete, čo úplne nechápem, to je na diagnozu, fakt. A
Takže neviem si ani presne, za akú sumu by Neapol bol ochotný ho pustiť a zároveň, aby to Real zaplatil. To je podľa mňa dva nezlučiteľné protipoly. OK, ja ako toto beriem, hej, že každý sme iný ako ľudia, každý má iný ten prach tej ako keby citlivosti, že čo ťa ako keby poškodí a čo ťa nepoškodí, ale skôr mi príde nafúknuté to, že sa to takto verejne riešilo, hej, že keby napríklad teraz, berme to tak teoreticky, o mne niekto dá nejaké video, tak to prvom rade idem riešiť s tým človekom a nebudem tu ako keby si vymažem z Instagramu všetky fotky v drese Neapola, hej, že toto mi skôr ide ten, že to tak okay. Až verejne to bol taký virál, tý kokos, že to proste prerazilo všade a všetky portály o to písali, hej, že toto skôr mi príde. Z tohto hľadiska, z tohto hľadiska, áno, to viem, ja som to skôr bral z tej jeho akože stránky, vieš, že... Áno, a to beriem, že jeho to mohol uraziť, ale mne ide o to riešenie, že proste hneď ako keby, vieš, že sa tak v úvodzovkách nafúkam a idem teraz robiť zle tomu klubu, lebo aj on mi urobil zle, neviem, no, či je to najšťastnejšie riešenie, vieš. Či tým fakt ako keby nechcel naznačiť to, že... Proste nemám iné východiske, že si vedomý, možno ako hovoríš, že prišla na ňo 280 miliónová ponuka, tak predpokladám, že aj ten plat by nebol, že 5 miliónov, ale podľa mňa tak 35 možno. A tak vieš, chalan proste by možno aj išiel. A toto možno teraz je jediná šanca, ako čo sa vie chopiť možno aj nejaký právne, že možno nebudú musieť už, ja neviem, pýtať také veľké peniaze na polu, keďže možno tam majú nejaké doložky, neviem, už v tých zmluvách je tých okolo toľko vecí, že vieš, môže byť, že ak možno ma zmluve, ak ma zosmiešníš, tak idem zadarmo preč, vieš, v odzovkách teraz hovorím. Takže celá tá situácia, hovorím, ako z môjho pohľadu mi prišla taká, že nie je najšťastnejšie riešenie, chápem to, keď ho to urazilo, áno, každý sme iný, každý má iný prach tej nejakej citlivosti a toho, že kedy sa urazím, kedy nie, ale hovorím, to riešenie asi nebolo také, že úplne najšťastnejšie. Za mňa to chcel tým niečo naznačiť a to je všetko, čo som ja tým chcel povedať. Neviem, chalani, máte aj vy k tomuto niečo, Maťo, Vlado? Tak Joselu sa teoreticky chytil, takže nemyslím si, že budeme očakávať niečo v zime. V januári. Ja by som skôr očakával opäť zapojenie, teda Alvara Rodriguesa ako mladého talentovaného útočníka. Ale také moje pocity sú, že toto je asi naozaj posledný rok, ktorý ja dávam vedeniu a Perezovi na to, aby sa rozhodol. Neviem, Mbappé, Haaland, tie šance sú podľa mňa tak možno 90-10 voči Haalandovi, teda voči Mbappému, tak pardon. Typologicky si myslím, že sa k nám určite viacej hodí Mbappé ako Haaland, pretože na Haalanda je tá taktika trochu inak ušitá ako na Mbappého a to zohratie alebo tá predstava toho útoku, že viny Mbappé a Rodrigo ešte v prípade, že by bol asi lepšie predstaviteľná pre mňa ako s Haalandom, pretože Haaland má takých viacej prvkov typologických pre ten anglický štýl futbalu, aspoň mne sa to tak javí a Mbappé mi príde skôr taký viacej prispôsobivý tomu štýlu alebo bližšie k tomu španielskému štýlu, čo by sme možno my potrebovali. Takže ja verím, že už konečne toto bude posledný tragický rok s takým útokom, akým máme a budúci rok to už bude iná pesnička. Takže za mňa asi tak, že celý rok týmto zložením. Tak áno, v podstate v lete bude podľa mňa posledná šanca, alebo teda posledný pokus získať Mbappého, lebo už sme sa o tom bavili, že ak to aj na tretíkrát nevyjde, tak tam už nie je o čom. Úplne sú tie podmienky pomerne priaznivé pre Real, že ak ten Mbappé bude chcieť ísť do Realu, tak proste pôjde, ak nebude chcieť ísť, tak nepôjde. A súhlasím aj s tým porovnaním tých dvoch hráčov, veď stačí si pozrieť dotyky Haalanda s loptou v jednotlivých zápasoch, ten tam má takedy 9 dotykov a dá 3 góly, hej, takže to nie je hráč, ako bol Benzema, že si zbiehal po tie lopty, tam typologické fakt, je iný futbalista, takže tiež, ak by som si mal vybrať, čisto z futbalového hľadiska, keby som si odmyslel všetky tie naťahovačky a všetko, čo sa popísalo, tak asi Mbappé by sa viac hodil do toho Realu. No, bude to určite zaujímavé leto. V každom prípade, áno.
Už len z princípu, prepáč Marek, si zober, že v Paríži od 2017-18 máš to 6 rokov. Zase mi vypadla tá drbnutá kamera. To si nepočuli. A vieš, je 6 rokov v Paríži a čo také získal? Akože to dobre, áno, dnes zo srandy, áno, farmárska liga. To je pravda, že to je farmárska liga. A piata ako keby najlepšia možno. S francúzskym národným tímom sa mu podarilo získať to, po čom túži každý futbalista. V Lige majstrov to vidíme aj tento rok, že to bude tragédia. Ja sa obávam, že ani skupinu možno nedajú. Takže vieš, že ja už ozaj, ako čo potom toho hráča drží naozaj tie peniaze? Ja viem, je to také zvláštne, tak hádam sa vieš, to už vidieš. Áno, podľa mňa toto leto jednoznačne nám dá tú odpoveď, že prečo je tam. Proste buď sú to peniaze, alebo lebo proste tam sa neposunie ten hráč. On môže byť skvelý, on vyniká hej, aj v lige, aj v tom klube, ale proste teraz sa ukáže počas tohto leta a najbližšieho, že aké sú jeho priority v živote vôbec, lebo ja neviem, ja som už z toho taký frustrovaný, hej, že už keby aj neprišiel, tak máme v rukom a nájdeme nejaké iné riešenie. Dneska taká zaujímavosť vyšla, že FIFA dala už také nové pravidlá, hlavne čo sa týka agentov do platnosti, čiže už musí mať vlastne hráčsky agent oficiálnu FIFA licenciu, čo vlastne Mbappého matka nemá, čiže tam sa teraz rieši aj to, že či sa mu nebude meniť aj agent, takže neviem, aj keď zase to môže byť tiež také, že stále je to o tom hráčovi, stále je to o tom okolí, jeho najbližšom rodinom, že ako sa rozhodne, ale je to akože taká zaujímavosť, že tá jeho matka, čo vlastne všetko vyjednala pre neho, tak v podstate nemala na to ani licenciu, ale už teraz bude musieť mať. Takže ak bude chcieť sprostredkovať nejaký obchod, zobrať si za to odmenu, tak už bude musieť mať na to oficiálnu FIFA licenciu, čo nemá akože hocikto. Hej, to sú akože dosť tvrdé skúšky a dbajú na to, aby tam proste boli tí správni ľudia na tých miestach, ktorí to môžu vykonávať, teda túto prácu. Dobre, takže toľko Mbappé, toľko Haaland. Poďme teda ešte vyriešiť dve témy, ktoré máme pripravené. Tak v krátkosti je tu téma Takefusa Kuba, kde už sme niečo naznačili, áno, sme ho spomenuli, že má perfektné výkony. Vládko, viem, že ty si ho ospevoval už častokrát v podcastoch a nebudem sa ťa pýtať, či ho chceš, hej, lebo tam je jednoznačná odpoveď. Ale či si myslíš, že je reálne, aby vôbec ešte obliekol dres Realu Madrid? Ako ja verím na 110%, že je tam reálna šanca, minimálne. Ako vieš, čo očakáva klub, keď ho poslal do Sociedadu na prestup a vyžiadal si, alebo máme tam ešte nejaké odkupné právo. Ešte čo sme očakávali, keď sme Brahima poslali do AC-čka a stiahli sme ho teraz naspäť. Ako je to trošku chore, ako k tomu Real pristupuje, ale tak pred niečo tam tú výkupnú klauzulu dali. Som rád, že ju využili v prípade Brahima a verím, že tú šancu do budúcna dostane. Aj napríklad na úkor takého Rodriga, ja som s ním úplne v pohode, prečo nie. Ten hráč dostal priestor a zatiaľ si ho nezaslúži. Myslím tým Rodriga, takže má tam Brahim jasnú šancu a keď bude Kubo pristupovať k tomu futbalu a k tým výkonom takto, ako pristupuje, tak ja som s tým úplne za. Ja len neviem, ja už či si domýšľam, alebo to je nejaká konšpirácia alebo čo, ale mne to príde, že vôbec my sme není zameraní na to dávať priestor iným hráčom ako nejakej stredu Európy a Brazílii, Argentína a podobne. Neviem prečo, už čo si mám o tom mysleť, pretože on to ukazuje už minimálne 2 roky, že má na to hrať v top klube. Jeho mentalita, alebo tá mentalita z východu, veľmi dobre vieme, že tak, jak je to Son, napríklad v Tottenhame, tak, jak to bol predtým Park Ji-sung v Manchester United, tak, jak to boli rôzni japonskí hráči, jednoducho to sú makači, to sú dríči. Vidíme na Kubovi, že Kubo ti odbehá 94 minút úplne bez problémov, je rýchly, má výborné vedenie lopty. Tak dáva góly, má asistencie.
Vieš, keď si ho porovná s Rodrigom, je určite viacej platný hráč túto sezónu. Tak potom neviem ešte, čo očakávame, že čo potrebujeme na to práve krídlo. Čo mu chýba. Vieš. Že pre mňa je to jednoznačné, že treba ho stiahnuť naspäť a myslím si, že keď bude takto pokračovať, ak pokračuje, tak úplne v pohode môže atakovať metu 20 gólov za Sosieda. Sosieda to má dobre nakročené aj v Lige majstrov, ak sa nemýlim. Takže uvidíme, akože ako bude hrať samozrejme celú sezónu, ale aby som ho bez problémov stiahol naspäť. OK, Maťo, v drese bieleho baletu. Ako ja, teda ty pozoruješ Kuba? Ja by som to videl veľmi, veľmi podobne. Mne mrzelo, keď vtedy odchádzal, ale tak, ak sa nemýlim, vtedy odchádzal, lebo sme nemali tie miesta mimo Európskej únie. Myslím, že sa nemýlim. Čiže vtedy ma to mrzelo a určite by som ho zobral naspäť. A myslím si, že tá cena by bola okolo 30 miliónov, sa mi tak niečo marí, keby sa mal ku nám vrátil, lebo výkupku mám myslím na 60 a my máme 50%. 50%, čiže, áno, dobre. Čiže okolo 30 by to malo byť, čo keby aj nebol náš hráč, hej, kebyže to ani není, že ide späť, ale že ako prichádza ako nový hráč, tak pri tom, za aké ceny teraz prestupujú hráči, tak minimálne to neskúsi za 30 miliónov, to nedávalo by to podľa mňa zmysel a hlavne fakt, keď vidíme ako hrá, však aj proti nám, keď hral Sosieda, tak jeden z najlepších na ihrisku, ak nie najlepší bol Kubo zo strany Sosiedadu a možno aj celkovo. A takže nemám asi k tomu nič iné, len proste súhlasím s tým, mal by prísť. Dobre, myslím si, že o Kubovi sme povedali toho dosť. Má si to zhodneme na tom, že proste by bol platný hráč, ukázal to aj proti nám vo vzájomnom zápase Real Madrid s Realom Sociedad, ja, bol veľmi aktívny. Či ešte, dobre. Ja by som dodal, súhlasím s tým, že nech príde v lete, všetko sedí, aj kvalitatívne, aj sa hodí do Real Madrid, aj cena. Len nechcem, aby to vyznelo tak, že Real spravil chybu, že ho ešte nezískal, lebo ja si myslím, že on presne takúto sezónu na akú má našľapnuté, dúfam, že sa tak bude pokračovať. Tak takú sezónu potrebuje, aby sa dostal do Real Madrid, aby s ním reálne počítať. Lebo keby prišiel toto leto, neviem, že minulú sezónu mal zlú, ale táto môže byť diametrálne lepšia. Keby prišiel minulé toto leto, po tej minulej sezóne, tak vieme, ako to v Reále chodí. Zase by hral 5-10 minút za každý tretí zápas. Čiže v lete už môže prísť ako úplne hotový hráč, ktorý reálne je na úrovni Rodriga, ak nie ešte lepší. Čiže ja si myslím, že chyba Reálu to nie je, že ešte nie je v Reále. Chyba Reál by bola, ak by v lete nepovrejale, ak bude takto pokračovať týchto výkonov. Tak v Reále sme si už mohli zvyknúť na to, že ako Vladenko povedal, hej, že sú proste ako keby v odzovkách takí preferovaní hráči a dnes sme mohli teda aj vidieť informácie o tom, že aj Fabrizio Romano potvrdil, hej, že Kamavinga predĺžil zmluvu a za ním by mali všetci ostatní ako Vinicius, Valverde a všetci by mal mladíci. Tiež už ofiko, sorry, že ja som ti skočil. Áno, aj ten by už mal byť oficiálne. V pohode, kľudne ma doplňajte. A takisto aj Rodrigo mám medzi tými hráčmi, ktorí majú predĺžiť zmluvu, a to sú zmluvy do 28-29, hej, čo sú také už dlhodobejšie. Takže neviem, ako sa bude meniť tá situácia, respektíve nemeniť, ale ja ako keby to vnímam tak, alebo takto čítam, že proste to vedenie stále dôveruje tomu Rodrigovi, že to bude topka. Hej. Otázne je, že napríklad aj Vládko už naznačil, že on už možno, ak sa nemýlim, aspoň to som vyčítal, že skôr mu tak už neveríš, Vlado. Už dostal ten čas aj priestor, že už proste fakt toho bolo veľa. Akože tak vieš, že rovnako v Reále ako Vinicius, na rovnakej úrovni hráckej. Počte zápasov. Išiel, nie? O rok. Ani nie o rok a tam je rozdiel 10 zápasov, či koľko, ani nie teraz ich dobehol, lebo Vini bol zranený. A vieš, že ako vieš, už minulý rok, alebo teda, áno, on tie roky dozadu, 2 roky dozadu, keď nám vyhral Ligu majstrov, lebo však to už letí, to nebolo minulý rok, to už bolo 2, tak vlastne, vieš, on opäť naskakoval z lavičky, vystrelil, bum, dostal šancu, zase sadol na lavičku minulú sezónu, bol tam Valverde na pekačku,
Potom sme mu zase dali šancu, zase trošku vystrelil, zase začal základ, zase išiel dole. Veš, koľko razy sa to musí opakovať, dokedy do 25, do 26 a držíš miesto opäť niekomu, kto môže vystreliť tak, jak Vinicius, alebo tak, jak v minulosti. No, akože úplne halúzný príklad, že Bale a Ronaldo, dobre, ale však môžeš tam mať fúr nejakého top hráča, ale nemôžeš, lebo stále bude dostávať Rodrigo šancu. Veš, takže čo ešte viacej musí spraviť, alebo kedy to bude to rozhodnutie, že dobre, tak odbil si tu 5 rokov, 5 rokov to bola striedačka, základ, nič zo striedačky, boom, základ, nič, veš. Takže áno, veš, tých, ten trh s tými futbalistami je tak obrovský, že keď zaspíš nejakú túto dobu a zaspíš dobré talenty a výnimočných hráčov, povedzme, tak veš, potom už sa to ťažko zase hľada. A zase to budeme hľadať v takých prestupoch, veš, 100 mega, 150 mega a podobne. Toto nerobíme už roky od Ronalda a Bale, keď si to tak zobereš, takže nemyslím si, že týmto smerom sa bude chcieť Real uberať. Takže veš, to bude opäť len o tom objaviť mladý talent, dať mu šancu, boom, vystreli, bude dávať góly s porovnaním ako Vini, alebo jak sú iní mladí hráči, jak je napríklad Musiala v Bayerne, videl si, chlapec, ktorý od 17 rokov hrával. Lebo, prečo? Lebo mal asistencie, dával góly. Boom, teraz máš neho základ v Bayerne. A ide to. Tak jak bol Bellingham v Dortmunde, rozdielový hráč, má 20 rokov, boom, pozri, čo robí v Reále. Toto je to, čo je top vo futbalistoch. To bol Ronaldo, to bol Benzema, Modrič, Kroos, blablabla, ďalších stoviek futbalistov. Ale bohužiaľ ten Rodrigo, podľa môjho názoru, tento rok ukazuje, že na to opäť nemá. Lebo výnimočnosť, alebo keď to máš zobrať z toho trošku mojej strany, ktorú ja mám veľmi rád, tá psychológia, alebo to taký iný pohľad je, že raz ten talent, keď máš, tak ty ten talent potrebuješ objaviť v tom čase, kedy ho potrebuješ. A to boli tie časy, ktoré nám naznačili, že boom, skákal z lavičky, vyhral nám Ligu majstrov aj s Kamavingom, dostal nás tam, ale potom došli časy, kedy si ho zase potreboval a nebol. A to boli tie základy, kedy dostával priestor. A to bolo veľa šancí. Si zober, že opäť to porovnávam, my sme není Manchester United alebo Chelsea, že tu teraz môžeš 2 roky dávať niekomu šancu, však kop to na tom pravom krídle a my ti budeme dôverovať. Veš, ty si topka na celom svete. Ty tam potrebuješ zasadiť hráča, ak si zasadil v minulosti, ak bol Ronaldo, ak bol Bale, Benzema a chlapci 10 rokov a pome a tituly a ideme. Veš, ty si to nemôžeš experimentovať ak v nejakom laboratóriu chemickom, veš. Takže preto toto ja takto vnímam a myslím si, že asi je toto jeho vrchol, bohužiaľ. Ako hráš na lavičku perfektný, pretože je rýchly, vie zmeniť štýl hry, zmení rytmus, vie sa rýchlo adaptovať, ale ako hráč do základu, asi nie. No, toto som sa ja zamýšľal nad tým, ten mindset a všetko, čo má, lebo zober si, že aj tie zahodené penalty, či už za Brazíliu, či už za Real Madrid, ako otázne je, že ako vie pracovať, či uchopil ako keby tú svoju úlohu. Ja ako nechcem ešte zatracovať ani, ja zase naopak nemám ten názor, čo ty, že by som ho úplne už teda považoval za úplne strateného. Ja by som mu dal ešte tak šancu do konca tejto sezóny, aj keď viem, že áno, mal ich už XY, ale proste ja by som mu to ešte dal a buď alebo proste ja by som mu robil len také radikálne rozhodnutie, že ak proste túto sezónu, kedy proste celý ten útok je na troch hráčoch, ako keby, nepočítam Bellinghama, hej, to je stred pola a to, že dáva góly, to je len do plusu, ale proste ten útok riešim, hej, že keď je tam Vinicius, Rodrigo a Joselu, tak proste, ak to neuchopí teraz túto sezónu, tak za mňa, vtedy by som povedal na konci tejto sezóny, že sorry, ale je čas pre nejakého iného hráča. A je čas buď pre Brahima, ktorého už máme vo svojich radoch, alebo je čas pre Kuba, ktorého sme spomínali a má fantastickú formu. Asi tak, za mňa. No. Dobre, poďme ešte k tomu Brahimovi. Asi sa všetci zhodneme na to. Teda prišiel z AC Milana naspäť. Dobre rozohratý v tom Milane, to celkom ťahal, najmä v tej Lige majstrov, bol platný hráč. Boom, prišiel do Reálu, má odohratých asi 100 minút. A zhodneme sa na tom, že zaslúži si väčšiu minutáž. Mňa zaujíma Maťo v bielom drese. Musím vás takto oslovať a rozlíšiť. Hej, všetci sa zhodneme na tom, že chceme, aby hral viac. Hej, toto je ten základ, lebo ukázal aj za tých pár minút, čo dostal, tak ukázal, že má to v sebe. Ale skôr idem riešiť to, že ako by si ty riešil túto situáciu. Hej, že máme tam proste
Joselu a Rodriga, čo beriem ako konkurenciu pre neho. Že ako by si ako keby buď rozporcoval tie minúty alebo nejaký systém, ktorý by si zvolil, že posadím tohto na lavičku suverénne a pôjde tam proste Brahim, alebo by si to nejak rotoval iným spôsobom. Čo by si ty urobil, keby si Ancelotti? No, popravde, toto je veľmi ťažká otázka, alebo že ako to uchopiť. Ale no, zhrnul by som to asi takto, že poviem na začiatok, ja som nikdy nebol nejaký veľký Brahimov fanúšik, mňa nikdy proste nejako neoslovil. Ale keď už u nás je, určite by mal hrávať viacej, ako hrával, lebo to potom sa nemusel vracať. Čiže určite nehráva viacej, keď už tam je. No a ako by som to riešil? To neviem, lebo keď tak nad tým rozmýšľam, tak keď bude akože rotovať za Bellinghama, čo občas rotuje, tak OK, ale tak to minút veľa mať nebude. Hej, čiže to tomu moc nepomôže. V útoku, keď bude Vinny zdravý, tak ten ťažko pôjde dole. No a potom v podstate na ten post v tom dvojčlennom útoku sú traja hráči. Je tam Joselu, Rodrigo a Brahim. Hej, čiže to už len matematicky, keď to zoberieme, tak niekto musí hrať fakt, že málo. No a keď tých troch hráčov porovnám, keď by som to zobral aktuálne, tak určite na tom treťom mieste je Rodrigo, hej? Akože z týchto troch aktuálne. Ale neviem, no, je to fakt ťažké, že koho nejako ostaviť, alebo ešte tiež chceš tomu Rodrigovi dopriať ten čas a veríš mu ešte. Určite, akože v tomto som s tebou v názore, hej? Ja tiež by som nebol taký radikálny ako Vlado. Ale je to fakt ťažká pozícia, lebo no neviem. Neviem, ako by som to riešil, lebo tak tá záloha tá by mala byť jasná, to ako aj vravel Rado, tam proste Tchouaméni, Bellingham, Kamavinga, Valverde, tam do tej štvorky tam ťažko zasahovať. A keď kohokoľvek by aj dal Karlo preč, tak ho poznáme, pôjde tam Modrič a Kroos, hej, čiže to si tiež moc nepomôžeme, že by Bellingham napríklad išiel nižšie a Brahim na tú desiatku. No a neviem, ako je to veľmi, veľmi ťažká situácia, ale určite proste súhlasím s tým, že by mal hrávať viac, lebo vrajím to, keď bude hrať toľko, to sa nemusel ani vracať. Hej, čiže popravde neviem, ako by som to riešil, ale určite by mal hrať viac, no. No presne tam mierim, hej, že či ako teraz to nemyslím zlom, lebo však je to fakt, že fantastický hráč, ale či nebol zbytočný ten jeho návrat, že či by nebolo lepšie, že byť v inom klube a tam hrať pravidelne. No popravde, ja som nechcel, aby sa vrátil. Vrajím, ja nikdy som nebol nejaký jeho fanušik. To už som radšej bol, že nech ostane Asensio ako on, popravde. Ja Marka som si proste obľúbil a nepríde mi kvalitovo medzi nimi nejaký veľký rozdiel. Ako niekto možno nebude súhlasiť. Niekto sa určite, možno aj tu medzi nami. Ale keď už tam je, tak fakt mal by hrávať a neviem, no mne to najviac vychádza proste tá rotácia s Joselom a Rodrigom, prípadne Vinim. Prípadne, keby Karlo začal trošku menej dávať Modriča s Krosom, aj keď toto musím uznať, že naozaj hrávajú o dosť menej, ako som čakal, tak Bellingham a proste posunúť nižšie a dávať ho na tú desiatku, napríklad. Aj, čiže asi takto. OK, Maťo, ty si nejak podobného názoru, alebo mal by si nejaké iné riešenie v rámci tej situácie s Brahimom? Je to ťažká situácia, lebo proste tí hráči, ktorí tam sú pred ním, tak si tam zaslúžia byť. A čo sa týka Rodriga, ja chápem Vladov pohľad, to ale neznamená, že to nutne tak musí byť. A Rodrigo, všetci sme chceli, aby ten Rodrigo bol v tomto čase niekde aspoň tesne za Viniciusom. Vidíme, že je za ním, ale nie úplne tak tesne. Ale ešte to nie je taká vážna situácia. Navyše, ak by sme teda brali scéna, že v lete by prišiel Kubo a Mbappé, čo sú reálne možnosti, čo sa podľa mňa reálne môže stať, tak si myslím, že tam sa ukáže, či Rodrigo na to má, alebo nie. Ak sa teda nepresadí ani v tejto konkurencii, tak už fakt ho tam nemáme prečo držať. Ale ja si myslím, že že toto bude pre neho zaťažká sa skúška, s ktorou si bude musieť poradiť. No a čo sa týka Brahima. Kubo,
Prepáč, ale príde Kubo a Mbappé, hej? A máme tam Bellingham a Viniciusa. Povedz mi len tak v krátkosti, že ako budeme hrať? Lebo ako keď si myslí, že po tejto sezóne, keď má Rodrigo takto našliapnuté, že bude budúci rok po tom, čo predpokladáme, že Kubo bude vyvádzať v základe, tak to si kurva optimisticky. Ale ja som nepovedal, že bude hrať v základe. Ja som povedal, že ak príde Kubo a Mbappé, tak Rodrigo sa bude musieť pobiť o tú svoju pozíciu v týme, ak teda chce hrať v základe. No a keď sa tam nedostane cez týchto hráčov, tak už je jasné, že tam nemá čo robiť, ale už to nezatracoval. A potom, ešte, je tu ten ekonomický fakt, že ak sa tam nedostane do tej základnej zostavy, tak áno, teraz ale... má hodnotu 130 mega a potom pôjde tak za 40, vieš. Takže trochu, vieš, toto není len pohľad toho, že OK, upadne nám hviezda, ale pozeraj na to trošku aj z toho najdôležitejšieho hľadiska, to je tá však, cena. Jasné, ale zober si, že ak bude šanca získať Mbappého, ak bude šanca získať Kuba, tak by si si nechal aj Rodriga, hej? Podľa mňa aj Real využije a ja si myslím, že Rodrigo sám o sebe nebude chcieť odísť z Real Madrid. Potom je teda otázka, či Real bude chcieť predávať vzhľadom na ekonomické dôvody, čo je možné, ale nie je to isté, hej? Lebo v podstate... Ak by prišli tí dvaja, tak tam budeš mať Mbappého, Kuba, Viniciusa, Rodriga. A ešte Fosseľuho možno. A prípadne Brahima, čo je 6 hráčov. Čiže znova tam budeš mať 4 hráčov, lebo ak ide aj Rodrigo. Neviem, akože je to možné, že Rodrigo, v prípade, že by prišiel Kuba a Mbappé, ale to už veľmi konšpirujeme, že Rodrigo môže odísť. Ale ja chápem tvoj pohľad na ekonomické stránky a tiež mi je jasné, že keď máš toľko dobre platených hráčov, že to nie je úplne výhodné po finančnej stránke, ale nie je tam proste tá istota. A nie je ani istota, že príde aj Kuba Mbappé, len to vrajím hypoteticky. Že to leto bude fakt zaujímavé, ale ja vrajím, keď sa na to pozerám čisto z toho, že čo Rodrigo na čo má, čo môže predviesť, či sa ešte môže zlepšovať, tak si myslím, že toto bude jeho posledná šanca, ak sa to stane, ak tá budúca svetlina nie je táto. Aj keď najradšej by som bol by vtedy, čo zažiaril, ale... Nemyslím si, že v lete odíde, aj keby prišiel Kubo a Mbappé, že bude sa ešte byť o tom miesto. Ako to je v poriadku, ale no. to by nám poškodilo. Myslím si. Alebo teda z toho hlavného hľadiska, pretože ty keď máš možnosť po hen takej sezóne, alebo furt teda konšpirácia, keď bude mať Kubo perfektnú sezónu, tak máš možnosť kúpiť hráča za 30 mega. Áno. Ktorý má za sebou sezónu, kedy dá 35 zápasov a dá 20 gólov. A môže si nájať Rodriga, ktorého predajná cena je 140 mega a bude mať za sebou 20 zápasov a možno dá horko ťažko ten svoj maximálny dosiahnutý cieľ, a to je 10 gólov, ktoré dával v tých sezónach, keď ozaj bol topka. Vieš, že tuto ja na to pozerám z toho hospodárskeho hľadiska, že to nie, že uvidíme, to by malo byť automatika. Lebo jednoducho to je ten biznis a to je to, čo za tým potrebuješ. Vieš? Ne, ja si nemyslím, že to nutne musí znamenáť Rodrigov odchod. Samozrejme, môže, s tým súhlasím, ale nemyslím si, že nutne Rodrigo automaticky zbalí kufre, keď ak by teda prišiel aj Kubo Mbappé. Maťo, ešte si niečo chcel doplniť? Ešte som chcel doplniť, že sme tu zabudli ešte na jedno meno, ktoré určite v lete príde, a to je Endrick. Takže to bude ešte vlastne ďalšia posila to bude, uvidíme, aká veľká. Čiže ešte aj s týmto treba rátať v oblasti toho, že čo Real vôbec bude robiť, hej. Ako nevrajím, že príde a bude hrať v základe, to minimálne, pokiaľ tu bude stále Carlo, je asi aj vylúčené. Takže myslím si, že aj v tomto, keď sa bavíme o tom, či Rodrigo ostane, alebo odíde, alebo čo, tak aj v tomto to môže byť dosť dôležitý bod. Tak v prvom rade počítajme, že doktor Carlo pôjde do Brazílie, akože 3 roky stačia. Ja už mám 0,25 dioptrie, takže nechcem prejsť na horšiu ono. Už stačilo 3 roky. Pôjde, zvykne si. A už má aj nový titul, doktor Karlo. Tak už je to doslova doktor. A v Brazílii potrebujú doktorov. To akože s týmto ani nesrandujme, že on budúci rok. Tak preto to dostal, nie? Tak ono, tá situácia sa fakt asi radikálne zmení, ak to bude iný tréner, aj iná situácia bude, ak to bude Xavi Alonso. A situácia bude, ak tu bude niekto iný, ale... Vieš, ak ja sa bojím toho Alonza, že tam nechá toho Vázqueza s tým, na čom, ty kokos, to je taká morda pre mňa. Už máš teraz dosť, to je morý, ty kokos.
Ja ešte chcem nadviazať na Maťo, na tvoje slova, že podľa mňa, preto som podal Rodriga, že do konca sezóny, lebo on reálne, keď už príde, že poviem príklad, Mbappé s Kubom, to už je pre neho neskoro. On proste teraz musí ukázať, že nepotrebujeme Kuba. Dajme tomu, hej? Jo, jo. A to ešte fakt, to sa ešte bavíme o tom, že Endrick príde, fakt, že to, ako tam asi rátam, že on začal aj v kasty, tak ako by iný, dajme tomu, začal, hej, že bude to mať taký podobný adaptačný priebeh. Ale toto, že s tým Rodrigom je to dosť komplikované a práve, že on teraz ešte bez toho Mbappého, bez toho Kuba, bez tých ostatných hráčov, teraz potrebuje ukázať, že ako keby nepotrebujeme tam riešiť nejakú alternatívu podobe, dajme tomu Kuba, aj čo sme spomínali. Takže, ale dobre, máme tu rôzne názory, hej, že Vlado by ho ukončil hneď. Ja by som nie, ako to nie, že hneď. Ja som nepovedal, že hneď. Ja som povedal, že teraz patrí na lavičku. Teraz patrí na lavičku. A jednoducho máš 2-3 zápasy na to sa spamätať, potom dostaneš šancu do konca sezóny, s tým sa to stotožňujem, ale to je tak konečné. A ja keď môžem, ja by som si prezval to tvoje kormidlo moderátora, že teraz mi každý z vás, prosím vás, povedzte, že čo by zmenilo u vás názor, aby Rodrigo ostal v Real Madrid? Koľko gólov, koľko asistencií, aký moment? Ako za mňa, vieš, keď je to, bavíme sa o útoku, dvojčlennom, čiže tam proste, ja neviem, za mňa, keď prižmúrim oko, tak to musí byť minimálne 15 plus 5. Tak, minimálne, tak. Za mňa. To musí byť 1,5 násobok minulého, nejakých 18 bodov, teda 10 gólov z asistencií. A bavíme sa o tom, že musí to byť progres, že ak dával v minulosti väčšie čísla, tak ty kokos nemôže ísť, že už keď dal raz, ja neviem, 15 gólov, nemôže ísť, že teraz dá 9. To nemôže byť proste. To, vieš, ako riešime teraz čísla, neriešime nejaký herný aspekt alebo vplyv na hru, ale no, síce vieš, čo sa bavíme o Real Madrid, keď tam, keby sa riešili čísla, tak už veľa hráčov tam nie je za posledných 5 rokov, hej. Takže je to ťažké, ale za mňa, akože keby vám povedať svoj nejaký názor na to, že čo by ma presvedčilo o tom, aby som nepotreboval nejakého Kuba alebo inú alternatívu, tak za mňa je to u Rodriga túto sezónu 15 plus 5 s prižmúreným okom. Tak no, ja tu tiež vidím tých minimálne 20-25 kanadských bodov, keď to tak dáme dokopy, no. Áno, čo sa týka čísel, tak s týmto úplne súhlasím. Ja som vám ako nikomu vás narazom nevyčítal, ale tu ide aj o to, že proste Kuba, ak bude pokračovať v týchto výkonoch, tak Real si ho za 30 miliónov nemôže nechať ujsť. Mbappé, ak bude šanca ho získať, Real si ho už nemôže nechať ujsť. A potom je tu možnosť, čo povedal Vlado, že tým pádom musíme predať Rodriga, ale ak odíde Carlo, nie je isté, že príde Xavi Alonso, aj keby to bolo fajn, aj keď ja by som od neho chcel vidieť, aby mal naozaj úspešnú sezónu vo Leverkusene, aby naozaj s nimi niečo dosiahol, nie, že tu po druhej reprezentačnej prestávke brajme, že sú na čele tabulky, že naozaj by ten Bayern ponaháňal, dodajme tomu boj o titul, že by bol aspoň do tej top trojky a potom si poviem, že áno, naozaj už má na Real Madrid, nechce, aby dopadol ako Santiago Solari a jemu podobný. Takže ja ešte som trošku opatrný, želal by som si, ale som opatrný v tom, že či už je to tréner na Real Madrid. A ak to nebude Carlo, ak to nebude Xavi Alonso, môže prísť iný, úplne iný tréner, o ktorom sa možno aj teraz priniesť svoj vlastný systém a my možno budúci rok zase budeme hrať na troch útočníkov. Jurgen. Tých možností je veľa, vieš, to je tak veľa premených, že ja chápem aj tvoj názor, súhlasím momentálne s mojím, ale tých premených je toľko veľa, že ja si myslím, že všetko, čo sme tu povedali, sa stať môže a každý má za svoju úlu pohľadu pravdu, takže to sa ešte tak vykryštalizuje, že áno, a tu hlavne nejde o vyčítanie nejakých názorov, tu je o viadrenie. Nie, len my sme si akože porovnávali a vrajím, že každý má z svojho pohľada je pravdivý proste, lebo aj tak je halus to, že nevieme, čo si predstaviť, že napríklad ten Xabi Alonso predĺžil zmluvu s tým Bayerom, ale zase to je logické, to neznamená, že nepríde, to iba kvôli tomu, aby nejaké peniažky padli o Leverkusenu, keď ho dajme tomu stiahne Real Madrid. Ale vieš, že teraz sa mu dovolil odísť do Realu, Liverpoolu alebo Bayernu. Oni tam, neviem, či je to v zmluvne, ale sú dovolili. Áno, ale určite za to bude nejaký cash, vieš, tak určite jasné. Za to bude nejaká odmena, kvôli tomu mu predĺžovali, lebo keby nemal zmluvu, no tak odíde proste ako voľný agent, ako hráč, hej. Len ide o to, že ja si neviem predstaviť, že on teraz, vieš, poťahne tých chlapcov, nedaj Bože vyhrá Bundesligu, nedaj Bože bude hrať Ligu majstrov a on sa teraz na nich akože vyjebe, vieš,
To by bolo, ty kokos, neviem, ako dobre, že Real Madrid je Real Madrid, takú šancu môžeš dostať raz za život alebo vôbec. A ty si ale... odpovedal na otázku. To je celé. Asi áno, tam asi už, áno. Tam B není. Tam je len A. Tu je fakt toľko tých vecí, čo sa ešte môže stáť, lebo záleží to aj od trénera. Hej, proste tréner si bude chcieť možno doviesť niekoho svojho. Zober si Xavimu Alonsovi, ten Bonifác, tam dá 45 gólov a on si povie, no tak ja ho chcem ako útočníka jedna v Real Madrid, hej? Mbappé ho dám na krídlo, napríklad. Kámo, ten keď hrá proti mne vo FIFA, tak mňa ide jebnú do pičí, to je ťažké proti nemu hrať. Ja ako pozerávam tento rok celkom ten Bayern kvôli Xavimu, tak akože ten, čo jednak dokáže síce pozahadzovať, to je jak Vini prvý, druhý rok u nás, to je neskutočné, čo on dokáže všetko zahodiť. Ale na druhú stranu, do akých šancí sa on sám vie dostať a čo premieňa a ako premieňa, tak to je fakt skvelý hrať. Tam je to, že ak bude takto pariť do konca sezóny, je tak, keď sa pozrieme na prestupové čiastky, tak tu bude hrať minimálne 120 miliónov. A no, to sme zase tam, kde sme každý rok. Tak ho vymeníme za Rodriga a všetci budú na čele s vládom spokojní. No, to by mohlo byť. Nie, ako je fakt, že strašne veľa tých premení. Ja vás ešte doplním, že napríklad ak by dal Rodrigo 12 gólov, alebo ja budem mať to isté, čo minulý rok, že 10 plus 8, OK, možno, ale keby tých 10 gólov bolo aspoň rozdielných, že v finále Copa del Rey, víťazný gól, proti Barcelóne, víťazný gól, proti Atletiku gól, kedy možno si spravíme 9 bodový náskok v 30. zápase, ja neviem, potiahnuť nás do semifinále Ligy majstrov, lebo vieš, že teraz pozri sa Choselu, má 35 rokov, mu nastavil mu úplne akože zrkadlo, že ty tu podľa mňa nemáš čo robiť, vieš. Mm. Taký útočník, alebo teda dá sa povedať, no starý pán pre mňa na Real Madrid, tak vidíš, tak nastavil tu niekomu, kto tu už 5 rokov alebo 4 hrdo nosí ten dres ako mladý talent a s tlakom a s vecami sa vysporiadal, tak že, také, že ja v tomto som striktný, nesmieme zaspať na Vavríne s takým hráčom ako je Rodrigo. Choselu môže byť Rodrigo Kat v tejto sezóne, vieš? No hej, veď, toto je to. Veď, tak, jak sme zaspali s hráčmi, jak je Asensio napríklad, vieš, že ten malý takisto v 2020 kade ľahšie za 70 mega alebo za 80 a nie teraz za 15 či za koľko, či za 30 išiel do Paríža. Zadarmo išiel. Zadarmo dokonca, vidíš. No. Takže to sú také veci, že to sú zbytoční hráči, úplne zbytoční hráči. To inak už dlhšie ti chcem povedať, odkedy sa začal s tým Rodrigom, že ono sa to reálne môže stať, že dopadne rovnako. A ešte pozor, halo, sorry, že do toho je takto sprosto skáčem a Rodrigo má ale zmluvu do 25. Mm. Čiže on... On teraz ide predĺžovanie. No, uvidíme ešte teoreticky, čo z toho bude. Podľa mňa ale... je teraz v situácii, kedy ju predĺži. No však to bude rád, že ju predĺži v tom hovne s prepáčením, čo hra. Ale to bola ešte ďalšia vec, ktorá ma popri tom napadala, že ešte aby aj s týmto nedopadlo veľce ťažko, lebo však stať sa môže otiť. Ja si myslím, že tí hráči na tým nerozmýšľajú, tak ako sa momentálne bavíme o možných letných príchodoch, že proste Rodrigo chce hrať za Real Madrid, teraz si myslíme tú časť, že... To nie, to by bol odpísaný hneď, to je jasné. A proste, nie že prikývne na to, čo mu dajú mu určite dobré podmienky, ale proste zoberie to, pretože to zbude. Tým pádom sa trošku... On nemôže byť nastavený, že ak niečo tak... Hey, vieš, on je nastavený na prítomnosť proste, že teraz musím, teraz idem, som Real Madrid a idem naplno. Ja zase, vieš, nemôžeme mu brať, áno, nedarí sa mu, ale zase nemôžeme mu brať to, že robí maximum, čo je momentálne v jeho fyzických a psychických hlavne silách. Ono sa to môže rýchlo otočiť, vieš, tam stačí jeden, dva zápasy pri takýchto... v formách, neformách to tak býva, že ty proste potrebuješ strieť aký škaredý. Ale vieš, ale to bude to potom... Také klišé, ale ono to väčšinou zaberie. Ako nemusí za to stať, ale môže dať teraz po reprepauze dva góly v dvoch zápasoch, alebo dva góly v jednom zápase a rozstrieľa sa nám. Hej? To Kubo, ale, vie, ale aké? Vieš, ak to budú góly na 1-0 alebo víťazné v poriadku, neberiem mu to, ale keď to budú góly, ak dával Asensio, že posledných 30 gólov 28 bolo úplne nepodstatných za stavu 2-0, 3-0, 4-1, 5-1 a podobne. Vieš, že to je zase tá otázka, že... Vieš, no jasné, ale ty sa pýtaš, že či ty vravíš, že
to budú také góly, alebo či to budú také góly, tak ja ti poviem na to, že podľa mňa to budú rozdielové góly. Aj? No, to, by, môže, to je OK, s tým som v pohode, lebo to potrebuje. Môže sa stať aj jedna, aj druhá situácia. On potrebuje rozdielový gól. On potrebuje dávať góly, keď je 0-0, keď sa na noho ideme spoláhnuť. A keď je viny zranený alebo vystriedaný a podobne. My ho nepotrebujeme, keď je 3-0 a super je úplne rozobratý na 80-tisícovom štadióne a vie dobre, že dostane 5-ku. Máme tam dobrý zápas, to Sevilla môže naskočiť z lavičky a rozhodne. Okay, neviem, že to tak bude, ale pomohlo by ja to, mu to prajem. Všetkým stranom. Ja mu to prajem. A ja mu prajem takýchto 10 gólov túto sezónu. Len nech je to rozhodujúcich. Nech opäť to vieme povedať aj pred dvomi rokmi, že vďaka nemu sme vyhrali Ligu majstrov. Keď by to tak bolo. No. Ako úplne ideálne asi aj pre nás by bolo, že nemusíme riešiť niečo. Ja aj tiež takisto skôr uprednosím toho Rodriga, ako keby sme mali priniesť Kuba. Len musí to dokázať proste. O to iba ide, vieš. Takže tak. No dobre, chalani, tak myslím, že sme vyčerpali všetko, čo sme chceli. A tu máš ešte odpoveď na otázku, čo s Brahimom, lebo ak teda v lete prídu fakt takí hráči ako Kubo a Mbappé, tak West Ham. No vidíš. Čo je, halo, čo s Brahimom chceš robiť? No nič, poslali ho do West Hamu. Opatrné, to je záložník, odíde ti kroz Modričom. Čo budeš mať zálohe štyroch záložníkov? Zase tu pozor, tuto treba pozor, keď budeme riešiť s Bellinghamom voľnú pozíciu, treba si tam nechať aj Brahima, lebo Brahim je odnož Bellinghama. Na to si treba dávať pozor, on je tiež hráč, ktorý potrebuje mať voľné ihrisko. Valenko, budú... iba jednu vec poviem a poradím opatrne s tým, že Kroos a Modrič odídu, dobre? Tu sa nesranduje. No ja to beriem auto, ako budúci rok to už je nič, to ideš, Ancelotti ide prvý, za ním pôjde Vázquez s Načom, potom pôjde Kroos s Modričom. Jasne. A potom sa ja som spokojný. Potom sa to budíš, že? Nie, ja si to budúci rok jebnem. Na FIFA je pekne krásne, ja nebudem pozerať celý rok futbol. Kroos Modričom pôjdu určite, ale... Lebo to môžem aj tuto chodiť do horného Čepena pozerať na dochodcov. A ospravedlňujem sa, že mi nešlo polku podcastu kamera. Rozbijem notebook. Nevadí. To už málo kto dopočúva doteraz, vieš? Takže to je... Ja, že málo kto sa vydrží pozerať na mňa doteraz. Väčšina si to aj pustí ako do podmazu, takže kamera, nekamera. No dobre, tak ideme to ukončiť, nebudeme to naťahovať, tak sa sme si pokecali. Ja som čo zase ty? Ešte nejdu voľby na skrostu, nejdu voľby, nerob si reklamu. Až o 3 roky, neboj sa, to Modričov bude mať na plakáte so mnou, tak to sa budeme držať. Ja som to povedal, že som nechcel riešiť na tom podcaste, že ako by to mohlo vyzerať letné prestupovom okne, takže sme sa k tomu dostali. No vidíš, takže fajn. Dobre chalani, tak ďakujem za váš čas, vám milí poslucháči, ďakujeme za vypočutie a nech sa vám darí. Čaute. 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 Čaute.